Dobrý deň. Vítajte v mojej novej relácii. Ako bude na cestách? Dnes sme si sem pozvali známeho rodiča Vlada. Dobrý deň, Vladko. Ako vám to dnes ide? Myslíte si, že cesty sú čisté a dobré? Áno, cesty sú dobré. Úplne ideálne. Nikde pred náma, nikto ani za náma. Pozrieme, či je to pravda a je to skutočne tak. Vidíme, že Vlado má prehľad i o tom, čo je vpredu, i o tom, čo je vzadu. A kam vlastne cestujete? Na konferenciu do Košic. Aha, čiže máte jasný cieľ, hej, to je dôležité. Áno. Ujasniť si, kam idem. Áno. A vy ste spolujazdec, ktorý akože je aj navigátor, čiže splňuje viacero funkcií. A cítite sa dobre v tejto pozícii? Mám GPS. Mám zabudovaný. Starší typ ešte troška. To je GPS moje, mapa. Povedzte, ako sa s tým robí, lebo my už sme z tej novšej generácie. A... To je ono. Čiže otvorí sa? Otvorí sa. Postupne sa listuje stránka. Postupne sa listuje na strane číslo 2. Na strane číslo 4 je Slovenská republika celá. No, dobre, to si necháme do ďalšieho dielu, lebo to by bolo veľmi nadlho. Čiže máme tu aj nezávislých poslucháčov tu vedľa a vedľa, ktorí okrem iného, že akože sa tu smejú, tak nám budú aj odpovedať na otázky. Alebo vlastne my sa ich opýtame, aby to bolo zložitejšie. Čiže dobrý deň. Dobrý deň. Čiže vy ako sa cítite ako spolu zadný jazdec? A tak pohode, dal sa to, akože cesta je príjemná a nemá čo dodať. A akože keby ste mal šancu, riadil by ste aj vy? Jasné. Jasné, samozrejme, to nie je prebrný problém, akože dá sa prichystanie kedykoľvek. A kam ste najďalej išli, povedzte našim diviakom, lebo ich by to veľmi zaujímalo? No, do Skalicu som cestoval pešo a bolo to veľmi zaujímavé. No. Aha. A akým najčudnejším dopravným prostriedkom ste išiel v svojom živote? A tak, na kolobežke asi. Dobre, ďakujeme za vyčerpávajúce odpovede a tak, ešte tu máme jednu pani, ktorá veľmi rada jazdí tiež. Myslím, že má aj vlastné auto. Je to tak? Áno, je to tak. Dobrý deň. Dobrý deň. No, mám aj svoje vlastné auto. Je to máželové, ale ja ho používam. Uh-huh. Občas v kanáli a tak, ale v pohode. Hej, no. Čiže nestretli ste žiadnych divočiakov a podobne, že? No, stretol som štyroch. Ale zobrali ste do kufra? Zdrhol. Tak toto nie je dobré. Akože mohlo byť maso na zimné obdobie, lebo ako vidíte, je jeseň. Počkajte si. Vidíte to? Je jeseň. Je to vidieť aj z okien, aj zvonka, aj znútra. No, to bola tá nevýhoda, že máme prázdny mrazák a ja som s tým počítala, že ho naplním, ale zdrhol. Hej, hej, hej. Tak toto sú problémy našich diviakov. A do ďalšieho pokračovania sa vidíme na budúci týždeň a milí diviaci, môžete posielať aj svoje dotazy, e-mailičky, facebookičky, všetko mi pošlite, ja si to aj tak neprečítam a do počutia.